Dobrý deň, volám sa Cindy a som online asistentkou spoločnosti AdRidRel. V krátkosti vám predstavím projekt pod názvom Basic Rent. Projekt bol vytvorený ako pomoc a podpora pre nájomcov i prenajímateľov počas pandémie, nakoľko aktuálna situácia ohľadom ochorenia COVID-19 vzbudila v ľuďoch obavu z osobných stretnutí a zároveň si ceníme každého čas. Prinášame vám možnosť profesionálneho prenájmu vašej nehnuteľnosti online s názvom Basic Prenájom. Stačí, ak vyplníte náš formulár s informáciami a fotografiami vašej nehnuteľnosti a potvrdíte online spoluprácu s nami. Následne vašu nehnuteľnosť zaradíme do našej databázy a pridelíme vám osobného agenta, ktorý vašu nehnuteľnosť osobne obhliadne. Nie sú potrebné žiadne zdlhavé stretnutia a postupy. Vaša nehnuteľnosť bude inzerovaná do 24 hodín na najväčších realitných portáloch, ako aj prostredníctvom sociálnych sietí. Taktiež bude vaša ponuka spárovaná s interným zoznamom klientov našej materskej spoločnosti AdRidRel, ktorých dopyt sa zhoduje práve s vašou ponukou. Ako náhle budeme mať záujemcov o obhliadku vašej nehnuteľnosti, budeme vás kontaktovať a dohodneme si spoločný termín obhliadky. Vzhľadom na situáciu ochorenia COVID-19 vieme zrealizovať cez videohovor online. Po úspešnej obhliadke vám bude našim právnym oddelením vypracovaná zmluva o nájme nehnuteľnosti. Naša každá nájomná zmluva je vždy vyhotovená našim právnym oddelením a preto môžete mať istotu, že vždy v súlade s platnou legislatívou a všetkými potrebnými ustanoveniami. Zároveň vám dodáme protokol o odovzdaní nehnuteľnosti, aby sme vám zaručili bezpečné odovzdanie so všetkými náležitostiami a vy sa už nemusíte o nič starať. Celá táto služba je vykonaná za najnižší poplatok na trhu a preto vaša nehnuteľnosť má vyššiu šancu na prenájom a nájomcom šetria až niekoľko stoviek eur v porovnaní s bežnými províziami. Naša cena je už od 300 eur. U nás nájdu klienti najnižší poplatok za sprostredkovanie. Našou prioritou je spokojnosť klienta, preto aj pri tejto službe pracujeme efektívne so zameraním sa na vaše potreby. Pracujeme rýchlo, svižne a automatizovane. Váš partner v realitách AdRidRel.